Najstarší maratón v Európe a tretie múzeum na svete. Aj toto je svetový unikát. Nájdete tu nielen históriu maratónu, históriu mesta, ale aj dobrú kávu. Toto múzeum a maratónsky klub píše históriu 100 rokov maratónu, ale maratón píše aj históriu nášho mesta. Ak chcete poznať, čo sa za 100 rokov dialo, treba určite prísť, treba vidieť toto krásne miesto, pretože maratón, myslím si, že má každý vo svojom srdci, každý Košičan ho má vo svojom srdci. A toto miesto budem rád, keď bude srdcom nášho mesta. Marathon Point je medzi fontánou, Národným divadlom a domom svätej Alžbety, medzi perlami, ktoré máme všetci radi. Budem rád, keď budete svojim známym, turistom rozprávať príbeh mesta. Vtedy to naše mesto bude kvitnúť a budeme sa spolu s ňou tešiť. Príďte na dobrú kávu.